slovenskom znení účinkovali Michal Gučík, Peter Kočiš, Tatiana Kulíšková, Eva Rysová, Helena Húsková, Emanuel Hasoň, Ivan Krivosudský, Elena Petrovická, Vladimír Durdík a ďalší. Slovenské znenie pripravilo producentské centrum prevzatých programov. Strih Alena Petoprstá, zvukový majster Ján Vyžinkár, vedúci produkcie Eduard Filo, dramaturgia Zuzana Papučeková, preklad Katarína Chlapíková, slovenské dialógy Olga Kmeťová-Stajková a Marian Vojtek. Réžia slovenského znenia Ján Šuda.